Gallardo 6 Gran Turismo kombinuje priestor, komfort, funkcionalitu a jazdné vlastnosti v originálnom a modernom dizajne. Ako prvé si všimneme športový a zároveň elegantný vzhľad. Keď porovnávame nový model BMW Radu 6 Gran Turismo s predchodcom, môžeme si všimnúť spoločné dizajnové prvky a tými sú napríklad aj bezrámové dvere. Vyššia pozícia sedenia vo vozidle určite pridáva na komfort jazdy. Interiér pôsobí športovo, je orientovaný na šoféra, no zároveň pôsobí naozaj elegantne a luxusne. Môžeme tu nájsť ovládacie prvky, ako je veľký dotykový displej, ktorý je možné ovládať aj gestami, aj prvkom iDrive. Zadu nás čaká cestovanie prvou triedou. Je tu naozaj veľa miesta a sedačky sú mimoriadne komfortné. Navyše, je opierka elektricky nastaviteľná. Prvé BMW Radu 6 Gran Turismo ponúka fascinujúci komfort cestovania a kombinuje luxus sedanu, praktickosť SUV a eleganciu coupé. Príďte osobne objaviť nové BMW Radu 6 Gran Turismo ku nám na showroom MD Bavaria Žilina.